perfektné zľavy. Dneska by to malo byť ešte zľavy vyššie ako 95%, a to až na nejakých 98% sa vieme dostať. To znamená, že platíte nejaké 2% z pôvodnej sumy. 7 posledných setov. Rúžové zlato, biele zlato. Ktorý dizajn sa vám najviac páči? Samozrejme, k rúžovému zlatu, samozrejme ten prívesok s reťazkou, dostávate náušničky s rúžovým zlatom. K bielým náušničkám dostávate prívesok s bielým 18-karátovým zlatom, ktorý je pozlátený samozrejme tým zlatom. Nádherné množstvo kryštálov. Čisté, dokonalé, snehobiele perly. Kultivované. Naozaj, to znamená, že musíte mať radu odborníkov, špecialistov, aby vznikla vôbec takáto perlička takejto veľkosti, takéhoto tvaru a takejto farby. 6 posledných kúskov. Ja naozaj už práve teraz neviem vyjadriť viacej svoju radosť z toho, že nás dneska sledujete, že si od nás môžete zarezervovávať tieto nádherné aj perlové sety za tú najnižšiu sumu. Dneska ešte väčší výpredaj ako včera. 5-ka, 5 o posledných 4. Naozaj končíme. Tie rezervácie prebiehajú jedna za druhou. Mali sme posledné kusy, 3 posledné šance ešte ostávajú aj pre vás, milé dámy. Obdarujte sa. Ide Valentín. Tento mesiac nás čaká aj Valentín. Môžete obdarovať u seba. Môžete aj vy, milí muži, ja viem, že nás často nesledujete, ale niečo krásne pre svoju priateľku vymyslieť a perličkami, tou ženskosťou, jemnosťou, pôvabnosťou, vzácnosťou nič nepokazíte. A už jeden nemáme. Takže biele zlato už nemáme. To pozlátenie s bielým 18-karátovým zlatom teda už nie je. Gratulujem tým, ktorí to stihli. Stále ale máme prekrásne sety, ešte posledné 3 z rúžového 18-krátového zlata. Takže naozaj nepremeškajte svoju príležitosť, pretože je to suma minimálna. Vidíme, že naozaj jednu variantu sme už vypredali. Druhé krásne sety ešte stále ostávajú. Milé dámy, toto sú 2 posledné kusy, ktoré ešte sú tu a dajú sa zarezervovať. Ešte väčší výpredaj ako včera. Ešte raz to hovorím. Dneska bonusový výpredaj navyše pre vás, aby ste si od nás mohli zarezervovať krásne kusy. Naozaj sa snažíme, aby ste mali ešte väčší výpredaj. Posledný jeden kus. A toto je koniec. My sme vás nemohli varovať, čo sa týka bieleho zlata. To odišlo ani naozaj bez varovania. Občas sa to stáva. Je to vysielanie, ktoré je naživo. Máme tu najväčší výpredaj. A teraz naozaj už nesrandujem. Toto je definitívne ešte väčší výpredaj ako včera. A včera bol najväčší. 11,49 €. Dnes je ešte väčší ako ten najväčší bol včera. Takže naozaj, opíšte si kód, ak ešte milujete krásne perličky. Ja gratulujem každému. 8527, dneska budete musieť byť naozaj veľmi rýchlo, ak nechcete vidieť nulu pre ten produkt, ktorý vy viacej milujete. Samozrejme, dneska sa bude dať zarezervovať aj toto nádherné promo okienko. My sme sa dneska inšpirovali príbehom Pýcha a predsudok. Určite poznáte tú knihu, alebo ste o nej minimálne počuli. Možno, že ste videli film, dokonca je to aj filmované. No a teraz áno, je to tak. Prsteň princezny Diany vo veľmi unikátnom fialovom prevedení. Ale, milé dámy, dneska ho môžete skombinovať aj možno s náušničkami inej trošičku farby a inej trošičku trošičkého z dizajnu, a to práve buď zlatého, červeného, alebo keď chcete krásnu kombináciu, aby to spolu krásne ladilo, hoď to bude ladiť aj s inými farbami, tak môžete mať túto krásnu fialovú, milé dámy. Samozrejme, každá dáma je niečím iná, každá dáma miluje niečo iné, prstienok, náušničky, čokoľvek si dneska vyberiete, bude za najnižšiu možnú sumu. No ale samozrejme 54,99 € vôbec nie je posledná suma, je to už znížená, ale nie je posledná. Oh wow! Prsteň princezny Diany za 8,99. Videli ste niekedy niečo také? Ja v živote, naozaj, ešte sa mi to nestalo. Ešte sa mi to nestalo v našich vysielaniach, že by niečo také som videla za túto sumu. Že by som videla prsteň princezny Diany za 8,99 €. Wow. 13 posledných kúskov, 12. Takže prsteň je za 8,99 €. Náušnice sú takisto za 8,99 €. Každý jeden z týchto produktov, náušnice v červenej vášnivej, rafinované fialové a nádherný z
zlatý kryštál, ktorý je naozaj veľmi exkluzívny a vraj prináša bohatstvo do nášho života. 10 posledných kúskov. Ešte stále máte možnosť reagovať. Dneska to je naozaj absolútne špeciálne vysielanie. Ešte lepšie ako včera. Ešte lepšie práve tie ceny ako včera. Včera bol, vravím, ako naozaj, včera bol ten najväčší výpredaj. Vezmite si, že dneska sme prekonali najväčší výpredaj v histórii našho vysielania a dneska ešte lepšie. 8,99 €. Kebyže som toto vedela, tak samozrejme vám to dám vedieť. Dneska to až prišlo, nečakali sme to. Naozaj chceme vyprázdniť všetko z našeho skladu. Novinky prídu. Absolútne nová kolekcia. Hoci aj dneska tu už máme niečo z novej kolekcie a to takisto pôjde za výpredajovú sumu, tú najnižšiu. Viac ako 95% dole, ešte nižšia suma ako včera. Ešte väčšie zníženie ako včera. Stačí si vybrať. Milé dámy, dneska tu máme veľa krásnych kúskov. Možno, že milujete len náušničky. Vyberte si ich aj vo viacerých variantách. Sú za 8,99 €. Prsteň 8,99 €. Tento nádherný veľký prstienok. Prsteň princezny Diany. Legenda na obrazovkách. Práve teraz prvýkrát za takúto šialenú sumu. Dneska najdostupnejšie šperky. A práve tie isté, ktoré boli za naozaj o mnoho vyššie sumy. Nádherná fialová, žlté 18-karátové zlato a množstvo priezračných kryštálikov. Zlatá, ktorá je v náušničkách. Fialová alebo červená. Samozrejme, fialová, teda červená fialová so žltým 18-karátovým zlatom pozlátené. A tá zlatá je s bielým 18-karátovým zlatom. Musím povedať, že prstenok je takisto so zlatom, alebo teda so žltým zlatom pozlátený. Ale veľmi krásne, pozrite sa, naozaj veľmi krásne by sa hodil aj práve s tými zlatými náušničkami. Vezmite si predsa len, že náušničky máte teda inde, alebo teda úplne inde, teda ako máte uši, je prst, tak naozaj môžete to aj kombinovať takto s rôznou farbou tých kryštálov. Wow, to je koniec. Koniec výpredaja pre princeznu Dianu. Pre prsteň, ktorý je legendou, ktorý zmenil ekonomiku, ktorý žiari, ktorý je iný, výnimočný, unikátny. Veľký ten kryštál, nádherné umiestnenie kryštálu do kovu. Jeden jediný posledný kus z prstenia. No, náušničky sú takisto v posledných množstvách. Pravdepodobne takisto posledné kusy, ktoré tu sú. Sme na konci. Táto aukcia naozaj takisto nemohla trvať večne. A je už preč. Takmer vypredané. Tak čo? Ktorý z týchto párov náušničiek si od nás vezmete? Vezmite si iba jeden pár, vezmite si viacej párov. Tento posledný prstienok ešte ostáva, takisto aj niekoľko náušničiek. Gratulujem, opäť skvelá ponuka, ktorú ste mohli využívať. No a dneska nás čakajú aj veľmi špeciálne ponuky, a to práve aj naše krásne promo okienko, ktoré jednoznačne príde za tú najnižšiu možnú sumu. A prvýkrát sme boli inšpirovaní knihou Pichá predsudok a v podstate aj filmom. Samozrejme, kniha je možno známejšia. No, my ideme ďalej. Áno, tak toto je on. Najznámejší odtieň Tanzanej tu vôbec. Najvzácnejší. Tisícky eur za jeden karát Tanzanitu. Samozrejme, vraví sa teda, že 1 000 eur je za jeden karát Tanzanitu a je 10 000-krát Tanzanit vzácnejší ako diamant. Tanzanit sa nachádza len na jednom mieste na našej planete, a to v Tanzanii. Podľa toho má aj názov. No a my sme dneska ten odtieň najvzácnejšieho Tanzanitu priniesli do vysielania. A vidíme, že už suma na začiatku je dobrá. 79,99 €, ale samozrejme nekončíme s touto vysokou sumou. Ideme nižšie trošičku, a to nie že trošičku, My sme išli opäť o 90, viac ako 95% dole. Samozrejme 11,19 €, dneska za každý z týchto produktov náušničky. Áno, 11,19 €. Prstienok, 11,19 €. To isté platí aj o prívesku s reťazkou. 11,19 €. 9 posledných kúskov a ten Tanzanit je naozaj neuveriteľný. Takže dneska ešte väčší výpredaj ako včera. To sa naozaj reálne deje aj práve teraz. Stačí si vybrať.
Či chcete celý set. Tieto náušničky ja by som si vybrala, pretože krásne vám budú predĺžovať a zoštihľovať vašu tvár. Ja by som si vybrala naozaj celý kompletný set. Vezmite si, že je to tu posledný krát. Tieto rezy tam za nitu sú tu posledný krát. Pozrite sa, ako nádherne sú prevedené tieto náušničky. Ešte aj s priezračnými kryštálikmi. Pozrite sa na ten prstienok. Aký je masívny, aký je krásny. Aký je dozdobený ešte aj kryštálikmi všade dookola. To sú posledné šance. Sedmička. Posledné kúsky v našom sklade. Posledné kúsky celkovo, ktoré tu máme a môžeme vám ešte ponúknuť. Pozrite sa na to, ako nádherné žiari aj z hĺbky toho kryštáliku. Dnes je ten najlepší deň, kedy nakupovať, bonusový deň výpredaja. Ešte bonus sme vám priniesli, a to v podobe ešte väčšej zľavy ako včera. A tých najkrajších kúskov, bohužiaľ posledných. Milé dámy, dneska naozaj, ak nás sledujete, tak budete mať možnosť využívať to najlepšie. To najlepšie z našich vysielaní vôbec. Nádherný tanzanitový dizajn, tak ten ešte v živote nebol za 11,19 €. No a vy si môžete zarezervovať možno len prívesok na váš dekolt. Možno, že môžete si urobiť kombináciu prívesku a náušničiek. Možno, že náušničky a prsteň, možno len samotný produkt. Možno, že milujete len samotné náušničky. Len tie si zarezervujte. Možno len niekto prívesok miluje. Tak určite choďte do toho, choďte do tej rezervácie ešte. Tieto náušničky sú krásne napichovačky do vašeho uška, ktoré vám prídu samozrejme so záverom biele, zlato, priezračné kryštáliky. V centre jeden obrovský dizajn tanzanitu. Najobľúbenejšia a najpopulárnejšia, najvzácnejšia, najdrahšia farba, najkrajší dizajn práve tanzanitu. Vybrali sme ten odtieň, ktorý je naozaj najvzácnejší. 4, nie, to už nie je pravda. 3 posledné kúsky, počujeme sirény a už naozaj nám tu všetko húkalo pred malou chvíľočkou. Sme na konci. Koniec tejto aukcie. Ostávajú 3 posledné kusy. Teraz vás, milé dámy, ešte bude žiariť nádherným zácným dizajnom tanzanitu. Môžete ho mať na svojom krásnom dekolte, aby ešte naozaj ste mali taký ten tak krásny tanzanit, alebo krásne sprestížnený dekolt. A to je koniec. Jedna jediná posledná šanca. Dneska sme už videli nulu. A ja si myslím, že dneska ešte viackrát uvidíme nulu pre naše produkty. Jednoznačne treba byť rýchly, treba byť na telefóne čo najskôr. Samozrejme, ak si už od nás dneska niečo zarezervovali, treba ešte viacej ponúk urobiť, aby ste naozaj, to poštovné balné sa platí iba jedno pre celé vysielanie, takže čím viacej kúskov si zarezervujete, tým je to pre vás lepšie, pretože tým viacej peniažkov budete môcť ušetriť. Naozaj je to lepšie, ako si kupovať z viacerých vysielaní po jeden kúsok stále, ale v jednom vysielaní si zarezervovať viac kúskov je to vždycky fajn, aj keby ste si všetko, aj keby každý jeden produkt ste si zarezervovali, vždycky sa platí iba jedno poštovné balné. Je jedno, ako veľa kúskov si od nás zarezervujete. Jeden jediný posledný kúsok ja ešte všetkým musím pogratulovať. Pretože naozaj toto si moje, dal by sa povedať, aj môj gratuláciu zaslúži, pretože naozaj niečo také nikdy nebolo tak dostupné ako predtým. Jednoznačne nás dneska čaká aj niečo, čím sme sa opäť inšpirovali niečím novým, a to práve knihou, alebo práve nádherným filmom, možno aj je to aj sfilmované Pýcha predsudok, určite ste o tom už počuli, dneska tu máme naozaj takúto krásnu kolekciu. Prvýkrát sa nám dostala, nová Emporia, prekrásne náhrdelníky ženské. No a tento krásny náhrdelník je dokončený práve slzičkovým rezom nádherného Emporia, najvzácnejšieho kryštáliku, sviežoho ako tie pralesy. Jednoznačne je svieži, je unikátny a vraví sa, že tá zelená smaragdová je na špeciálne perkárskom nebi, že naozaj vždycky bude populárna, vždycky bude tá najobľúbenejšia. Je tu dneska tento smaragdový, svieži, ako keby prales dokonalého odtieňu. Je pre vás pripravený, pre všetky dámy, ktoré milujú niečo iné, niečo krásne. Suma je dobre znížená. Vezmite si, že je to nová kolekcia. 49,99 €. Suma je veľmi dobrá, ale ja mám pre vás veľmi veľké prekvapenie. Nie je to všetko. Takže máme ešte pre vás jednu ponuku. Vidíte tento krásny, ešte ho nevidíte síce, ale ja už si ho pre vás pripravujem, tento krásny druhý náhrdelník. Áno, je to tak. Druhý náhrdelník. Nemusíte si vyberať. Dostávate ho úplne zdarma. My to už vidíme na obrazovkách. Je to pravda, ale viete čo?
Povedali sme vám, že dneska pôjdeme na najnižšie sumy. A ešte k tomu dáme aj darčeky. Takže 29,99 € a takáto super cena jednoznačne je najnižšia za dva náhrdelníky. Vy dostávate obidva, nevyberáte si. Takže budete môcť nosiť aj ten naozaj veľmi krásny, vášnivý červený. Zároveň unikátny zelený. Ja by som vám to ešte chcela nejakým spôsobom ukázať tak, aby ste naozaj videli každý. Samozrejme dostávate aj takúto krásnu, ako keby to je taká reťazka samozrejme, ale je to celkovo kompletný náhrdelník pre krásne kúsky. Vášnivá, túžobná červená. Doslova umiera túžbou sa stať aj naozaj tým kúskom pre váš dekolt. Nádherné dva najobľúbenejšie farby kryštálov, drahokamov. Jeden pripomína svojim zjavom rubín, druhý nádherný smaragd. No a top 3 drahokamy sú jednoznačne rubín, smaragd a zafír. Zafír tu dneska bohužiaľ nemáme, ale ja si myslím, že vôbec to nevadí, že naozaj si bohato vystačíme s týmito dvoma farbami a vy si nevyberáte, či chcete zelený alebo červený, obidva sú vaše. Môžete ich meniť podľa nálady. Občas sa budete chcieť cítiť trošičku taká ako duša divošky, ale na prvý pohľad tak harmonicky s pokojom víli prísť a práve preto si vyberiete zelený. Taký ten svieži, krásny kúsok, ktorý milovala Angelina Jolie a naozaj tá ho nosí veľmi, veľmi často na rôzne spoločenské príležitosti. Videli sme to na odovzdávaní Oscarov, kedy mala celý kompletný set. Červená vášnivá, no tak ja si myslím, že určite sme už aj Angelinu Jolie videli s rubínovým kúskom na svojom dekolte, ale aj rôzne iné celebrity samozrejme nosia práve rubíny a majú takúto naozaj taký ten kúsok v svojej šperkovnici. No a my v dizajne rubínu sme dneska priniesli kryštále a dokonca nie len jeden tento náhrdelník dostávate za túto sumu, ale rovno dva. Toto je ponuka v našom najväčšom výpredaji, ešte väčšom ako včera, to včera bol najväčší výpredaj v histórii našeho vysielania, za sumu, ktorá je naozaj neskutočná. Tri posledné kusy ešte ostávajú, tri posledné šance. Tento krásny náhrdelník je dokončený práve slzičkou. Slzičkou, ktorá naozaj je veľká, ktorá ten kryštál musel byť naozaj obrovský, aby vznikol tento vybrúsený kryštálek, kde naozaj vidíte, že tá slzička je z jednej strany vybrúsená do toho špica. Ešte tri posledné kúsky ostávajú. Ja sa naozaj obávam, že táto naša nová exkluzívna ponuka už bude o chvíľočku preč. Nemali sme týchto kúskov veľa. Mali sme ich iba pár. A už nám ostávajú iba posledné dva. Vezmite si naozaj, že sme na konci tejto aukcie, že ak nebudete reagovať teraz, prídete o to. Prídete o šancu si od nás zarezervovať ženskú nádheru, krásu, exkluzivitu, neobyčajnosť, unikátnosť, všetko dokopy na jednom mieste, pretože máte aj vášeň, aj harmóniu, naozaj všetko, čo potrebujete, môžete to meniť podľa nálady. Takže naozaj aj tá túžba po živote a po energii, po sebavedomí prichádza v tom červenom, kde naozaj sa stávate doslova osudovou dámou, ako náhle si vezmete ten vášnivý červený kúsok na seba a zároveň môžete to meniť spoločne s tým zeleným. Zapíšte si určite kód produktu, ak ešte milujete tieto dva náhrdelníky, pretože obidva vám prídu domov za jednu sumu. Ja naozaj veľmi gratulujem s týmto kúskom, vždycky budete veľmi ženská a veľmi krásna dáma v každej spoločnosti. Jednoznačne nás dneska čaká aj naše úžasné promo okienko, ktoré je inšpirované pýchou a predsudkom. No a práve podľa tejto knihy my sme sa rozhodli pre vás pripraviť kamej, čo nie je len tak niečo, ale naozaj je to veľmi vzácny kúsok, lenže dneska viete, že máme ešte väčší výpredaj ako včera, takže oláda, môžeme sa tešiť na niečo neuveriteľné. Ale teraz nesmú chýbať prekrásne prstienky. Vy si môžete vybrať, ktorý z nich chcete. Máme tu 4 varianty, 4 farby, takže naozaj vyberajte čo najrychlejšie. No a vidíme, že tu máme krásnu ametistovú fialovú, rubinovo-červenú, dizajn švajčiarského modrého topazu, čo je veľmi výnimočná farba, ako vidíte, naozaj krásne sa leskne, alebo čistý, naozaj elegantný, čistý, krásny, nie je potrebné ani k nemu nič hovoriť, len to, že naozaj prináša také tie čisté, nové začiatky. Poďme sa pozrieť, ako nízko vieme ísť za jeden prstienok, aká nízka môže byť tá suma práve v dnešnom výpredaji. Oh, wow. Emporia. Najvyššia kvalita. Obrovský kryštál. Wow, wow, wow. 11,89 €. Takto skoro ráno. Dúfam, že ste všetci hore. Dúfam, že ste všetci pripravení si od nás zaobjednať posledný krát aj takéto nádherné prstienky. Ktorá farba vás dostala? Ktorá farba vás zaujala? Klasika. Červená vášeň so žltým 18-krátovým zlatom. Rafinovaná vášeň. Fialová so žltým 18-krátovým zlatom. Takisto.
Alebo to budú iné varianty, napríklad tá priezračná ako taká berná kópia diamantu. Nádherne žiari, možno švajčiarsky modrý topaz. Nádherný, krásny, krásna varianta, kde až do hĺbky toho kryštáliku môžete vidieť 11 kúskov ostáva. Máme tu 4 krásne varianty. 11,89 €, len dnes, len u nás, Klenot TV priniesol ešte väčší výpredaj ako včera. Jednoznačne ten najkrajší dizajn krásne veľkých kryštálikov vsadených do centra, ešte obklesených množstvom priezračných čistých kryštálikov všade dookola. Nádherné žlto 18-krátové zlato, ktoré pozlacuje každý prstienok. Prekrásne varianty, čisté, žiarivé, síte, iné, zaujímavé, opäť niečo pre vás, milé dámy. Nezarezervujte si jednu variantu, zarezervujte si dva alebo tri, pretože dneska je tu posledný deň, kedy máte možnosť získať tieto nádherné emporia kúsky. Tieto kúsky sme nemohli vidieť v našich normálnych vysielaniach, alebo ak áno, tak iba možno raz. Potom už nikdy viac, pretože naozaj málo kto si ich mohol dovoliť. Tak vzácne boli, tak drahé boli. Lenže dneska, keďže je tá suma 11,89 €, čo po vypredaj, samozrejme nie je suma, na ktorú možno ste čakali, alebo ktorú ste očakávali, ale ja vám viem sľúbiť naozaj, že to je tá najnižšia možná suma, na ako sme mohli vôbec ísť. Naozaj tieto prstienky kedysi stáli 20, tuším možno aj 25 €, práve preto sme ich viackrát už neukazovali iba raz. Samozrejme, nie pre každého boli dostupné, no ale dneska konečne sa nám to podarilo, oh wow, tak to naozaj dneska posledné dva kusy, končíme aj s touto aukciou. Veľa sme ich nemali, bola to veľmi limitovaná sada, veľa sme ich teda najprv, keď sme ich mali v obyčajnom vysielaní, teda nevypredali. Dneska ale mám taký pocit, že ich vypredáme do posledného, pretože toto je najlepší deň na Emporia prstienok. Sú to naozaj prstienky tej najvyššej kvality kryštálov, sú to najväčšie väčšinou kryštáliky, sú inšpirované prírodou, verná kópia diamantu, dokonalá kópia dizajnu krásneho ametistu, fialová, rafinovaná farba, čistá, švajčiarsky modrý topaz, oh wow, tak ten naozaj milujeme všetci. Ja si myslím, že to je práve tá farba, ktorá nám krásne zvýrazní oči, či už máme modré, zelené alebo aj hnedé, pretože z hnedým urobí krásny kontrast, s modrými krásne bude tak hrať a so zelenými opäť veľmi bude taký tým príbuzným prvkom. Jednoznačne červená vášeň, no tak ten si môžete zarezervovať, či už možno, že ste si zarezervovali predchádzajúce náhrdelníky, tak môžete si k tomu zarezervovať možno aj ten švajčiarsky modrý topaz a nádherný červený vášnivý kúsok, alebo možno červený a práve priezračný. Samozrejme, iba v prípade, že ste si zarezervovali náhrdelník, môžete takto uvažovať. Ak v prípade, že ste si nezarezervovali tie dva náhrdelníky v predchádzajúcej ponuke, máte stále možnosť si zarezervovať čokoľvek chcete. Aj vy, čo ste si to zarezervovali, v podstate máte čokoľvek chcete. Ja len hovorím, že k tým náhrdelníkom by sa to krásne možno hodilo. Určite si opíšte veľmi jednoduchý kód 3627. No a my ideme ďalej. Ideme sa pozrieť na naše krásne promo okienko. Dneska nás čaká práve v tom veľmi elegantnom prevedení. Nie že elegantnom, aj elegantnom. Je to kameň. Jednoznačne dneska práve kamej nás čaká, je to niečo veľmi populárne v Taliansku, v Anglicku, že pár chvíľ ostaňte s nami a musím teraz povedať, že wow, wow a wow, pretože toto tu je jednoznačne jeden z najexkluzívnejších náhrdelníkov, ako vravím, ja mám veľmi niečo podobné a my sme to už mohli vidieť v dnešnom vysielaní dneska, ale nie každý si mohol zarezervovať ten predchádzajúci náhrdelník, pretože sme ho mali vo veľmi limitovanom množstve a tuším, že už je všetko vypredané. Máme z tohto tu opäť veľmi limitované množstvo, ale ďalší ľudia si to aspoň budú môcť zarezervovať. Milé dámy, tento krásny náhrdelník bude žiariť na vašom dekolte neskutočne krásne. Budete ho nosiť naozaj ku všetkému, pretože sa ku všetkému hodí. Taká suma bola pred výpredajom. Dokonca tuším, že ešte aj vo výpredaj bola takáto suma, ale dneska ideme ešte nižšie. 43,39 €. Wow. No takže naozaj opäť ďalšie wow, musím povedať, samé wow tu je dneska, pretože to naozaj stojí za to. Každopádne ja vám viem ešte pridať náušničky k tomu. Takže do celého setu, alebo k celému setu ešte nielen, že náhrdelník je za takúto úžasnú sumu, tento veľmi exkluzívny, ktorý normálne by možno neišiel ani pod stovku v bežnom klasickom vysielaní, dneska 43,39 €.
Takže k tomuto náhrdelníku dostávate aj veľmi exkluzívne náušničky a to je najlepší moment na nakupovanie exkluzívnych luxusných šperkov. Konečne máte aj luxus dostupný, pretože dneska ušetríte najviac peňazí. Čím exkluzívnejší ten šperk je, tým viacej peňazí ušetríte. Takže naozaj, vezmite si, že teraz sme znížili aj o niekoľko desiatky eur. Naozaj o desiatky eur ako v bežnom vysielaní. Prstenky sú znížené tak o pár eur. Hej, povedzme, že naozaj to nie je až taký veľký rozdiel zaplatiť povedzme 7 eur alebo zaplatiť 5 eur. Tak OK, je to rozdiel, ušetríte peňažky nejaké v svojej peňaženke, ale keď ideme naozaj sa už baviť o veľmi exkluzívnych kúskoch, tak vy neušetríte pár eur. Vy ušetríte desiatky eur práve exkluzívnym nákupom. Nádherné žlté zlato, množstvo. Pozrite sa na to, tisícky krásnych kryštálov rezaných do diamantu, sadených do sieťky. Lenže sme na konci, bolo to 7 kúskov, tak limitovaná ponuka, tak krásna ponuka. A ja dostávam informácie, že pred výpredajom, pred zľavami 73%, 90, 99, 93, 73, 99, takže toľko bolo predtým, pred zľavou. Aby sme boli naozaj presní. A dnes prvýkrát 43,39. Viac ako 20 eur. 29 eur. Skoro 30 eur. Zľava. Takže naozaj vravím, ak nie ako pri prstienkoch, že ideme o 2-3 eurá nižšie s tou sumou. Ale pri luxusných kúskoch ideme o 20-30 eur nižšie ešte. Wow. Neskutočné. Som veľmi teším, že tento exkluzívny kúsok môžete aj vy nosiť na svojom krku, na svojom dekolte, k rôznym šatám a náušničky k tomu máte. Takisto. A sú veľmi iné, veľmi krásne. Budú vám krásne predĺžovať aj vašu tvár. Naozaj nádherné. Sú tu napichovačky s takým tým uzatváraním, s takouto klipsňou. Každopádne. Je to so žltým 18-krátovým zlatým, ja vám ešte chcem ukázať aj zapínanie. Samozrejme, pár centimetrov na to, aby ste si mohli tento krásny náhrdelník zapnúť, aby to naozaj ste mohli nosiť bližšie, hlbšie v dekolte. Je to na vás jeden jediný posledný a takže sme na konci. Končíme s touto aukciou. Pár posledných sekúnd, ja vám držím veľa prstov, aby ste naozaj zvládli túto rezerváciu. Je to krásny, exkluzívny náhrdelník. K tomu dostávate dokonalé náušničky. Len dnes, len u nás, Klenot TV, takto skoro ráno. Ešte o 30 eur skoro lacnejšie ako v bežnom vysielaní pred zľavami. Každopádne z pôvodnej sumy naozaj to bolo okolo tých, ja neviem, 90-95%. Zapíšte si určite kód, ak ho už nevidíte, vysvetlite našim operátorom, že chcete to najexkluzívnejšie z dnešného vysielania, pravdepodobne. Teraz prichádza niečo ďalšie a niečo naozaj úžasné. A to už ste videli. Videli ste to, a to v našom promo okienku. Videli ste to už dneska od začiatku vysielania, to máte možnosť vidieť. A iba tento nádherný prívesok, tento nádherný medailónik, možno ešte nemáte, pretože tento krásny prívesok a práve s takýmto krásnym, s takou krásnou rezbou sme ešte v našom vysielaní nemali. Je to inšpirované knihou, alebo teda príbehom Pýcha a predsudok. Samozrejme je to už aj sfilmované, tuším, a nie som si úplne istá, ale mám pocit, že toto je určite aj sfilmované. Každopádne, 14 kúskov, ktoré máme tohto nádherného medailóniku, je veľmi limitovaný. No a práve talianky, angličanky, talianska móda, anglická, tomu ešte dodala šmrnc, romantiku a všetko, čo mi dámy milujeme, nevadí. Každopádne, toto všetko platí, ale suma bude nižšia. Wow, 29,99 € za nádherný kamej, za kúsok, ktorý... Ja neverím. Počujete to? To sú sirény. My ideme nižšie. Niekto by ma mal varovať. 18,99 €. Áno. Takže naozaj najnižšia suma, ktorá konečne môže byť na našich obrazovkách, ešte väčší výpredaj ako včera. Aká úžasná suma je práve teraz na obrazovkách, je neskutočné, pretože sú to nové kúsky. Je to kamej. Videli ste niekedy kamej v našom vysielaní? Možno, že už áno. Ale určite nie taký. No a práve dneska sme sa inšpirovali knihou,
filmom pravdepodobne pichá predsudok. Priniesli sme tú nádhernú ženskú krásu opäť. 14 kúskov nám ostalo. Alebo 14 kúskov máme. Ešte nižšia suma ako včera. Ešte väčšie zľavy ako včera. Neskutočné. Krásne. Toto už má naozaj, dalo by sa povedať, taký ten vintage trošičku štýl. Naozaj, že tie kúsky, ktoré boli kedysi veľmi populárne a nosili ich dámy z vyšších vrstiev, tak vy dneska máte možnosť si zarezervovať za neskutočných 18,99 €, čo je dostupná suma. Že naozaj to nie je nedostupný kúsok, ako bol kedysi. Neskutočne veľké zníženie. Je to čierny kamej. Doňho vyrezaná nádherná reliefná rezba s krásnym portrétom ženy. Tieňový portrét. Toto nemá každý, je to naozaj už až taký vintage kúsok, ako vravím. Taliansko, Anglicko, tomu dodali šmrnc, dodali tomu prestíž. A my toto dneska máme. Pôvodne naozaj v takom tom starom Egypte to vzniklo. A ja sa vôbec nečudujem, naozaj tam vznikalo veľa krásnych vecí a práve naozaj niečo, čo sa nosí dodnes, a to práve aj niečo takéto šialene krásne. Iné, vintage, dokonalé, až historické a dneska naozaj toto sa nosí práve teraz. Opäť prichádzajú do môdy takéto kúsky, ktoré nemá len tak každý. Kamej, kto má kamej? Naozaj je to tak iný kúsok, tak nedostupný kúsok, že ho nemá každý. Tým pádom aj vy môžete byť takou výnimočnou dámou, ak budete vlastniť niečo tak talianské, anglické, 18,99 €. Posledné kusy. Sme na konci tejto aukcie. My už počujeme, ako nám tu všetko húka. Tri kúsky veľmi elegantného, dokonalého čierneho kameja s nádherným ozdobením do žltého 18-karátového zlata. Dva kusy. To je koniec. Oh, jeden! Jeden jediný. Ďalšia rezervácia prebehla. Jeden posledný kamej, milé dámy. Práve pre vás možno to čaká. Buďte tou najrychlejšou dámou. Jeden posledný kamej ešte ostáva. Jedna šanca na toho vlastniť. A koniec. Ktorá z vás? Pozrite sa na tú krásnu ženu. Pozrite sa na to, ako naši dizajneri boli inšpirovaní. Inšpirovaný prekrásnym príbehom pichá predsudok. Jeden, jediný posledný kúsok. Wow, toto bola aukcia, ktorá je neopakovateľná. My sa ale budeme musieť posunúť ďalej 4-5-5-3 pre dámu, ktorá to ešte chce stihnúť. Veľa, veľa šťastia vám prajem. Nádherný talizman. Alebo možno medailónik. My ideme ďalej a to práve nesmie chýbať krásny výber elegantných náušničiek v našom vysielaní. Poďme sa pozrieť na to, aké varianty tu pre vás dneska máme pripravené. Wow, pozrite sa na čistotu krásnych kryštálikov, exkluzívne náušničky vo veľmi elegantnom, čistom prevedení. Švajčiarsky topaz. Opäť možno, že si od nás zarezervovali tento krásny prstienok. Pozrite sa, ako nádherne by sa hodil tento prstienok k týmto náušničkám. Je to absolútne rovnaká farba. Opäť dizajn švajčiarskeho topazu. Možno, že ste si ale pre nás od nás už zarezervovali tento krásny prstienok. Opäť môžete to doplniť aj týmito náušničkami. To boli prstienky, ktoré sme už v dnešnom vysielaní videli. Možno ešte máme pár posledných kúskov, môžete ešte o nich volať, ale teraz sa nebudeme zaujímať o prstienky. Ešte možno sú, možno nie sú, to nevieme. Každopádne suma. Oh wow, 29,99 € za náušničky s takýmto veľkým kryštálom. My ideme nižšie. Oh, na 12,99 €. Opäť naozaj musím povedať, neskutočná cena. Včera bol najväčší výpredaj v histórii našeho vysielania. A dneska je ešte väčší bonusový výpredaj. Nakoniec, pravdepodobne už, švajčiarsky modrý topaz. Pozrite sa na tú krásnu. Tie krásne fazetky. Tomu sa hovorí, že to je ten šachovnicový dizajn. Že to je naozaj vyrezanie toho kryštáliku, ktoré je veľmi zložité, ale my sme ho tu dneska zaradili. Nádherné, exkluzívne kryštále, inšpirované drahokam, inšpirované diamantom, švajčiarskym modrým topazom. Vzácnosť, krása, ktorá vám prinesie naozaj pôžitok z nosenia. Žlté 18-karátové zlato.
je skombinované s týmto kryštálom, ktorý neskutočne žiari, naozaj. Wow. 12,99 za jeden pár náušničiek. Opäť musím povedať, rovnako ako tieto, čo sme mali tu prstienky. Ja som hovorila, že sme ich nemali kvôli tomu, pretože boli veľmi vzácne. Tieto prstienky ste si už od nás mohli zarezervovať. Neviem, či ešte sú dostupné, môžete sa opýtať. Ak ste si zarezervovali tieto prstienky, tak samozrejme, tieto náušničky sa k tomu krásne hodia. Možno, že ešte stále chcete prstienok. Tak ešte možno, že sa dá zarezervovať. Skúste sa opýtať našich operátorov. Tieto náušničky sú ale za 12,99. Tuším, že okolo 11 eur stáli prstienky. Takže môžete urobiť aj celú kompletnú sadu. Milé dámy, zaobjednajte si niečo, čo milujete. Ak milujete švajčiarsky modrý topaz rovnako ako ja, choďte do toho, pretože tento krásny kúsok bude naozaj vyzerať na vás prestížne, elegantne, luxusne. A čistota priezračného kryštáliku už samo o seba naozaj hovorí o tom, čo budete naozaj milovať. Samozrejme, prstienky možno sú dostupné, možno nie sú, neviem vám to sľúbiť, náušničky, ale máme ešte v počte 3. Takisto, dneska tu máme naozaj neuveriteľné ponuky. Včera bol najväčší výpredaj, ako vravím. Dneska ešte väčší, dva posledné kusy, koniec tejto aukcie, opäť sme na konci. Ja neverím naozaj, že už musím sa rozlúčiť aj s týmito krásnymi náušničkami, ale vy sa ešte nemusíte rozlúčiť. Vy si môžete ešte napísať kód produktu a zarezervovať si tento nádherný kúsok a privítať ho doma v nádhernej darčekovej krabičke. Ešte dva posledné kusy ostávajú z elegantných náušničiek, ktoré budú vyzerať šialene úžasne na vašej pokoške. Jeden jediný posledný. Ja naozaj vravím, že toto je definitívny koniec. Koniec dnešnej aukcie. Dostávam informácie, že sa musíme posunúť ďalej, keďže ostáva už iba jeden jediný posledný kúsok. 3753. Gratulujem každej dáme, ktorá to stihla. Dneska naozaj gratulujem všetkým dámam, ktoré to vôbec stihnú, pretože dneska veľa tých kúskov nemáme. Poďme sa pozrieť na nádherný biely set, alebo s tým bielým zlatom, pozlátením s bielým 18-krátovým zlatom kryštále, ktoré sú rezané do diamantu. Opäť niečo, čo sme podobný, ale naozaj veľmi podobné dizajny sme už dneska mohli vidieť. Lenže mali sme z jedného, ja neviem, 5 kúskov, z druhého 7. Teraz obávam sa opäť toho množstva. Pozrite sa, aký je elegantný. No a teraz je v bielom zlate. Dneska sme tu už mali biele zlato v trošičku inom prevedení. Krásny, exkluzívny náhrdelník. Som zvedavá na tú sumu, pretože naozaj sa jedná o veľa, veľa kryštálov. Doslova desiatky, stovky, možno aj tisícky. Poďme sa pozrieť na tú najlepšiu možnú sumu. Ja sa už veľmi teším. Oh. Pekné zníženie. Môže byť takáto suma? Nie, ja si myslím, že môže byť aj krajšia. Poďme nižšie. Je to tak, 104 eur. Ja sa naozaj veľmi teším. Ja viem, že to je vzácne. Ja viem, že naozaj je to stále možno pre niekoho nedostupné. Ale konečne je to dostupnejšie. Pre mnohé z nás, milé dámy, ja k tomu ešte mám a môžem vám k tomu pridať darčeky. Mám pre vás náušničky. Ale vravela som darčeky však. Tak nielen náušničky, ale aj náhrdelník. Teda náramok k tomu. K náhrdelníku dostávate ešte aj náramok. Náhrdelník, náušničky, náramok. Všetko je tu dneska. Takže celú kompletnú sadu dostávate za 104 eur. Ja viem, že pre niektoré dámy je to stále nedostupný kúsok. Ale niektoré dámy konečne si môžu povedať, áno, toto som chcela, na to som sa tešila. Kedy to bude vo výpredaji? Milé dámy. Počkalo si vás to. Tie, ktoré ste počkali, tak tie ste sa práve teraz dočkali, pretože táto suma bola predtým o mnoho vyššia. Vidíte, že to má aj niekoľko centimetrov na to, aby ste si to zapli. 6 posledných kúskov, 104 eur, 79 centov. Nádherné biele zlato, tisícky krásnych kryštálkov, nádherne budete žiariť práve. Ak budete mať niečo takéto na krku, na svojich uškách a na svojom zápestí, wow. Ja si myslím, že každý si povie wow, keď vás uvidí. Ja práve teraz mám informáciu, že ideme nižšie. Najväčšie zníženie tohto vysielania. Obrovský skok, obrovský šok. Wow. 45 eur. Nie, že pod stovku sme sa dostali pár eur. My sme išli pod 50 eur. Šialenstvo. Šialenstvo, čo sa odohralo. Tak teraz toto už musí byť vaše. Wow. Wow. Ja naozaj ani viacej slov nemám. Toto nie je 90% zľava. Toto nie je 95% zľava. Toto je ešte viac ako 95% dole. Pozrite sa na ňa. Pozrite sa na ňa, ako žiari. A práve to biele zlato.
vie krásne žiariť na našej pokožke. Váš dekolt zažiari tisíckami krásnych kryštálov. Vaše uška, vaša celá tvár sa rozžiari bielým zlatom a priezračným kryštálom. Takisto aj vaše zápestie. A no, to zníženie prinieslo ďalších ľudí na telefón. A milé dámy, všetky, ktoré ste si to zarezervovali predtým, pretože niektoré dámy si to zarezervovali ešte pred posledným znížením, všetky budete platiť finálnu sumu. Chcem vás ubezpečiť, že naozaj sa platí, až keď vám to príde domov a všetko platíte. Teda až potom, nikto nič neplatil teraz. Takže naozaj nič ste nepremeškali, akurát ste si to ešte stihli zarezervovať predtým, než sa to vypredalo. Čo je vo najväčšom výpredaji, ešte väčšom ako včerajší najväčší výpredaj v histórii, je práve dnešný. Tri posledné kúsky. Celá exkluzívna sada. Náhrdelník, náušničky, aj tento krásny náramok. Úžasné. Ja som šokovaná. Ja som doslova šokovaná, čo sa práve teraz stalo. Je to prvýkrát, že vidím celý tento kompletný set za túto sumu. Ešte dva kusy ostávajú. Sme na konci, milé dámy, posledné dva. A končíme. Samozrejme, zapínanie. Takisto aj pri náhrdelníku máte pár centimetrov na to, aby ste si to zapli bližšie alebo hlbšie do dekoltu. Krásny, dokonalý náhrdelník. Jedna jediná posledná šanca, ktorá z vás, milé dámy, využije príležitosť, aká to ešte nikdy nebola. Za tú najnižšiu sumu si zarezervovať ten najexkluzívnejší náhrdelník celého vysielania. Toto je krásne. Toto je exkluzívne. My, keďže sme už na konci vysielania, zapíšte si ešte kód produktu, keďže máme posledný jeden kúsok, ja vám ho nechávam. Dámy, ktoré ešte rozmýšľate, nerozmýšľajte už veľmi dlho, ja vám prajem veľa šťastia, aby ste to stihli. No a samozrejme, dneska nás čaká neuveriteľne krásny produkt, a to práve teraz. Prichádza niečo nové, niečo neskutočne krásne. Opäť inšpirované drahokammi, a to práve tentokrát tanzanitom, fialovým krásnym tanzanitom. Wow, musím povedať, wow. Môžete si vybrať z týchto dvoch krásnych náhrdelníkov. Ja vám chcem ukázať, ako nádherné dokážu vyzerať. No a je to citrín a je to tanzanit. Obidva veľmi vzácne drahokamy na našej planéte. Jeden nám pripomína slnečné lúče, pozitívnu energiu nám dodáva. Druhý je naozaj najvzácnejší drahokam na našej planéte. Toto je suma za jeden náhrdelník. Dobrá. Ale my tu dneska máme ten najväčší výpredaj, poďme na to, poďme na absolútne najväčšie zníženie. O áno, áno, takto nízko to chcem, aby to išlo dneska, takto úžasne to môže vyzerať, tak máme ešte väčší výpredaj ako najväčší výpredaj v histórii, ktorý bol včera. Ešte lepší výpredaj ako včera. Pozrite sa na to. Vyzerá to naozaj, ako keby že ste mali niekoľko karátový náhrdelník citrínu. Alebo niekoľko karátový náhrdelník nádherného a prestížneho tanzanitu. Wow. Tak toto sú naozaj už exkluzívne kúsky. Toto už naozaj vyzerá veľmi žensky. Sú to emporia kryštálky, pozrite sa, ako ten rez teda je. Takisto je to slzička. Je to vyrezané z jednej strany do špica. No a práve tieto kúsky si od nás môžete dneska zarezervovať za 17,99 €. Dva najuchvatnejšie, najprestížnejšie dizajny. Citrín, ktorý prináša vraj bohatstvo do nášho života. A nádherný tanzanit, ktorý vraj uľahčuje komunikáciu, ak ho budete nosiť. Môžete aj takto využívať silu nádherných farieb, nádherného dizajnu. A to práve dizajnu tanzanitu. 10 000-krát vzácnejšieho drahokamu na našej planete, ako je diamant. Citrín. Tak citrín milovala Kleopatra. To už možno aj viete. A prečo? Pretože jej pripomínal jej krajinu, pripomínal jej Egypt, pripomínal jej piesok, slnko, slnečné lúče, pozitívnu energiu. A viete o Kleopatre, že bola jedna z najkrajších žien na našej planete. A možno aj práve kvôli tomu, že naozaj sa vždycky vedela obklopovať niečím iným ako ostatné dámy. Niečím špeciál. A to môže byť práve tentokrát aj pre vás citrín. Aj práve pre vás. Sme ešte pre vás pripravili veľmi exkluzívne náhrdelníky. Dva posledné kusy. 17,99 € za jeden krásny náhrdelník. Ktorý z nich bude ten váš, milé dámy? Je tu jednička, ďalší je zarezervovaný. Ďalší je preč, nebolo ich veľa. A toto je naozaj jedna z posledných ponúk dnešného vysielania.
pripravte sa naozaj na to, že dneska už toho času veľa vám tých kúskov ukázať nebudeme mať. Pravdepodobne je to aj posledný kúsok 43, 2, 4 a gratulujem každému, kto si zarezervoval takto exkluzívny náhrdelník. Krása. Opäť musím povedať, že aj ja by som takýto nádherný náhrdelník nosila. Oh, wow. Tak toto je prsteň prsteňov. Určite, každopádne, už ste možno mohli vidieť množstvo prstienkov v našom vysielaní. Ale tento prstienok ste ešte nemohli vidieť v tomto dizajne. Samozrejme, je to krásny, doslova až prezidentský prsteň prvej dámy. Vy dostávate certifikát, je to veľmi limitovaná ponuka. Limitovaná edícia, dostávate tento krásny prstienok prvej dámy, ktorý bol naozaj iba 25 kúskov, som mal iba 25 týchto nádherných prstienkov vzniklo. Tento je piaty. Toto je číslo výroby 5, takže piaty prstienok máme práve dneska na ukážku. Vy samozrejme dostávate svoj certifikát a prsteň prvej dámy. 11,57 €. Nehovoríme len o limitovanej edície. Hovoríme aj o veľkom, obrovskom kryštáliku vo vnútri. Toto sa naozaj práve teraz všetko sa tu zošalelo, pretože dneska naozaj tie najnižšie možné sumy. Pozrite sa na ten krásny prsteň. Naozaj nádhera. Ja vám ešte chcem ukázať, toto je naozaj jeden z najčistejších prstienkov, ako vyzerá aj na ruke. A je jeden z najmasívnejších, ktoré máme. A je to Emporia. Bonusová ponuka, takže predsa ešte len niečo prišlo v dnešnom vysielaní a to práve prsteň prvej dámy. Prezidentský prstienok doslova. Limitovaná edícia. 10 posledných kúskov tohto prstienku. Pozrite sa na ten obrovský kryštál. Pozrite sa na to množstvo priezračných kryštálikov všade dookola. A žlto 18-karátové zlato 7. Neuveriteľná ponuka na záver. Aký je obrovský, tak to už vidíte aj vy. Jedna minútka do konca vysielania. 6 posledných kúskov. Vezmite si, že 25 kúskov sme tu mali. Šesť posledných prstienkov ešte stále ostáva. My sme už na konci tohto vysielania. Mali sme 25 kúskov z limitovanej edície. A sú tu posledné tri. Posledné sekundy do konca vysielania. Milé dámy, drahí páni, opíšte si kód produktu. Ja vám nechávam posledné tri limitované prstienky z našej kolekcie a teším sa na vás na budúce. Dovidenia.